OK, takže dobrý deň. Chcem sa spýtať kompetentných ľudí, nie nejakých zamestnancov, ale naozaj kompetentných ľudí na najvyšších postoch, ktorí majú na starosti slovenské letectvo a slovenské obranné sily. Ešte raz to zopakujem. Chcem sa spýtať ľudí, ktorí majú na starosti slovenské letectvo a slovenské obranné sily. Chceme sa spýtať občania Slovenskej republiky a ja, čo sú to za podivné čiary v symbole alebo v tvároch mreží, ktoré sa objavujú nad našim územím. Chcem sa spýtať, kto má oprávnenie lietať v našom vzdušnom priestore. Chcem sa spýtať, prečo niektoré z týchto letov nie sú vidno na radare. Chcem sa spýtať, prečo sa tieto lety dejú hlavne v ranných a pobedných hodinách, keď veľa ľudí je v práci. Chcem sa spýtať, prečo sa to deje v Bratislave a po celom Slovensku. Chcem sa spýtať, aké typy lietadiel robia tieto čiary na oblohe a či sú to aj civilné lietadlá s pasažiermi. Chcem sa spýtať pilotov Slovenskej republiky a pilotov, ktorí prelietajú nad slovenským územím, či sú si vedomí, aký materiál sa vypúšťa z lietadiel. Chcem sa spýtať, pokiaľ sú to kondenzačné stopy, ktoré vypúšťajú tieto lietadlá, aký typ kondenzačných stop sú, ktoré trvajú dlhé hodiny na oblohe. Pýtam sa ešte raz kompetentných ľudí slovenského letectva a slovenských obranných síl, ako odôvodnite pozorovania po celej Slovenskej republike. Chcem poprosiť slovenské letectvo a slovenské obranné síly, aby ste zamestnali osoby, ktoré budú monitorovať 24/7, aký materiál sa vypúšťa z lietadiel. Transparentne a najmä bude informovať slovenskú verejnosť. Pokiaľ sú to konšpirácie, nemáte sa čoho báť,